Volám sa Tomáš Rečičar, autoservis mám v Prešove. Volá sa to Redcar Autoservice a s Poindes spolupracujem asi 3/4 roka cca. Dnes to pre mňa znamená veľmi veľa, lebo fakt sú to veľmi dobré spolupráce a mám napojenie na priamych dodávateľov. Som hrdý partner, pretože je to najväčšia medzinárodná sieť na svete a chcem byť toho súčasťou. Myslím si, že zákazníci si nás vyberajú kvôli kvalite a hlavne značke. Tým, že sme napojení na priamych dodávateľov, máme privátnu značku siete a ľudia to spoznávajú a sú s nami spokojní. A zákazníci sa najčastejšie pýtajú na cenu, kvalitu a vlastne veľa otázok o hlavne tej privátnej značke, ktorú veľa ľudí ešte zatiaľ nepozná, ale snažíme sa ju čo najviac propagovať a myslím si, že je to veľmi výborný produkt a veľmi výborná pneumatika, ktorej ja osobne dôverujem a myslím si, že má veľkú šancu preraziť do celého Slovenska. No stress with Poindes.